OK, táto malebná chata ide do predaja, klient chce fotky aj video, začneme sviečkami, ktoré nehoria. Potom si nachystám Ronina a Sony A7S III. Nice. Skontrolujem nastavenia, točím na 100 frameov a 422 10 bit. Dnes pôjdeme aj do vzduchu a super vychytávka na drona, na ovládač je táto krytka, aby si joysticky furt nemusel šrobovať a odšrobovať. Keď natáčam vonku, používam ND filter. Pozri, to sú také slnečné okuliare pre objektív, to nazvem, Jožko zmizol. A vo vnútri zase používam CPL filter, aby som sa zbavil od leskov. A tu je veľmi pekný príklad na barnej doske. Pri natáčaní objekt sa snažím držať v strede a nehybem sa ani moc rýchlo, ani moc pomaly. Áno, tu som zabudol stlačiť natáčanie, takže znova. Klient si zažil aj fotky, takže fotíme na 3 razy, raz, 2, 3. Na zaostrenie používam peaking level, preto to je všetko také červené. Raz, 2, 3. A nakoniec som si fúkol, všetko najlepšie olo. No a na cestu späť sme si dali Batmana, brácho. A si dovol. Věřil jsem Harveyho Denta. A ťa zaujíma audiovizuálny svet, bež na môj YouTube kanál Technický týpek, nájdeš tam full videa a vidíme sa tam.